Francúzi opäť v blízkosti nášho brankára, ale Johan Ovitu sa našťastie do koncovky nedostal. Teraz sa to rozprúdilo, hrá sa veľmi útočný hokej. Miklíkov gól! Nádhera, prvý gól na týchto majstrovstvách sveta. Ofenzívne preteky, ktoré rozbehli Andersonovi zverenci so slovenskou reprezentáciou, sa končia otváracím gólom celého šampionátu. Na starosť si to zobral Michel Miklík. Takéto strely on ovláda. Veľmi pekná jednoduchá akcia, prekryženie, okamžitá strela po prihrávke. Vidíme. A sám uvedol Na Jurčinu z Ľubko Rauma, kde veľmi úspešne dohrali sezónu. Aj jemu sa tu darilo v Hartwall Aréne. My sa ale dostaneme po dialogovej príležitosti a v zápätí Olvecký. 2-0 pre Slovensko po zásahu aj nášho štvrtého útoku. Peter Olvecký to nekompromisne vrátil do bránky. Dialogov prvý bod na majstrovstvách sveta. Mala by mu byť priznaná asistencia. Peter Olvecký zvyšuje na 2-0. Francúzi nedali a tak dostali. Rovnaká situácia ako pri našom prvom góle. Francúzi veľká šanca. Tedy ho Da Costu odtlačil Jurčina. Teraz vo francúzskej reprezentácie chýba druhý Da Costa Stefan, ktorý má povinnosti play-off AHL. Krásna prihrávka Kukumberga, Záborský 3-0. Tomáš Záborský v krajine tisícich jazier strieľa góly priamo na požiadanie. Aj v SM Líge v predchádzajúcich dvoch sezónach, aj teraz na majstrovstvách sveta jeho prvý gól, celkovo druhý bod. Miklík, Záborský, Kukumberg, Záborský. Dobre tam zapadol Roman Kukumberg, keď medzi Miklíkom a za prihrávke, aby pálil z prvej, v zápätí však teč. Tomáš Kopecký si pýtal ďalšie vylúčenie na francúzskej strane. Rozhodcovia mu nevyhoveli. Hrá sa stále presilovka 5 proti 4. Ližňák. Kopecký hrádal Radivojeviča, 4-0, využitá presilovka. A tá ešte bude pokračovať. Ďalšie 2 minúty, pretože ten čas ste sami videli, 2:13. Takže 4-0 pre Slovensko. Branko Radivojevič, ktorý v lani zostrelil galského Kohuta 2 gólmi v tretej tretine. Po 40 minútach bol totiž stav nerozhodný. 3-3 si pripisuje ďalší gól proti Francúzom, ale zaň sa určite poďakuje Kopeckému, pretože tá jeho... Pod brankou je Štimpel. Hudáček si vybral Jurčinu. Nový Hudáček, Šatanová strela, Miro Šatan využíva presilovku 5-0. Už to padlo aj Šarkimu v zápase, v ktorom vyrovnal Martina Štrbáka v počte reprezentačných štartov. 162. krát v drese slovenskej reprezentácie Miro Šatan. 81. gól. Neuveriteľná bilancia. Prakticky 20 ročnica v drese slovenskej reprezentácie pre Mira Šatana. Po tom dlhom presilovkovom čase opäť dôraz na defenzívu, pretože Francúzi sa nevzdávajú. A pozrite sa, aký gól padol do našej siete. Tak to bola parádička, ako to backendom dokázal za Rastia Staňu upratať. Myslím, že Damien Rowe. Exkluzívna akcia, to treba Francúzom priznať. Aj tá prihrávka, aj zakončenie. A Rišo Lindner to veľmi dobre spomenul v štúdiu. Už sa nemusíme venovať zvýšenému počtu strelených gólov. Už treba pracovať na defenzíve a toto bola jedna z obrovských defenzívnych chýb. Lamar. A je tu zníženie na 2-5. Teraz už prišiel ten moment streľby od modrej čiary, ktorý prinášal francúzskym hráčom jeden presilovkový gól za druhým aj počas vlanejšieho šampionátu. No a tentoraz sa presadil Damien Fleury. V týchto situáciách sú veľmi silní. Prihrávka cez celú šírku pásma, okamžitá streľba z prvej. Majú to dokonale nacvičené až do tohto priebehu, až do tohto momentu sa nám to podarilo brániť. Toto sme trošku podcenili a streľba bola. Prihrávku a púšťa sa dopredu. Vytvára prečíslenie Sekera. Pekná akcia, backendový zákrok a je tam gól. Libor Hudáček 6-2.
63 sekúnd pred koncom tohto zápasu sekerovú krásnu a dlhú individuálnu akciu zakončil Libor Hudáček. Toto od neho všetci očakávame od Andreja. Dokáže vykorčulovať s prehľadom, vyviesť pup do útočného pásma, tam rozohrať útočnú akciu. Presne toto je to, čo nielen tréneri, ale aj hokejová verejnosť na Slovensku očakáva.